Múzeum včelárstva v Kráľovej Prisenci si pripomenulo svoje významné výročie pestrým programom. Dnešné podujatie jednak prezentuje včelárstvo v remeslách aj v iných činnostiach. Pochopiteľne tá historická spomienka mala svoj veľký rozsah. Máme tu asi 30 stánkov, sú tu rôzne ľudové remeslá, sú tu sviečkári, sú tu ľudia, ktorí robia zo šupolia, ale dôležité sú tiež tie včelárske, čiže berú také ochutnávky medu. Včelárska paseka vychovala množstvo včelárov. Vznikli dlhoročné priateľstvá, ktoré spája láska ku včelám a ochota si navzájom pomáhať. Je to moje hobby, moja radosť, keď som unavený, vyčerpaný, idem ke včeličkám, tam si treba sadnem na stoličku, popozerám, ako lietajú, nebo sa pozriem aj do včel, do úla. Robiť so včelkami ma baví a tiež ma baví robiť so včelármi. Je to kopec múdrých, akčných, aktívnych ľudí a dobre sa s nimi spolupracuje. Kráľova Prisenci je srdcovou záležitosťou aj včelárov z východného Slovenska, o čom svedčí, že sme dneska tu. Aj naši predkovia prispeli prácou k tomu, aby Kráľova Prisenci bola. V súčasnej dobe tu budujeme ukážkovú včelnicu, ktorá bude slúžiť pre to pôvodné, čo bolo, a to znamená pre vzdelávanie. Nezastupiteľnú úlohu včiel si uvedomujú nielen včelári, ale aj ovocinári a záhradkári. Včely sú neodmysliteľnými tvorcami úrod v danom roku a rozhodujú o tom, aká tá úroda na Slovensku bude a koľko ovocia aj spapáme. Med sa používa takou veľkou plochou, jednoducho je to už tradičná potravina a my si ju môžeme dopriať. Naozaj slovenský med patrí medzi najkvalitnejšie medy na svete. Milovníci medu si odniesli z kráľovstva včiel krásne zážitky, množstvo nových informácií a samozrejme aj výrobky z medu a med samotný. Včelári momentálne najviac kupujú krmivo pre včely, lebo je sezóna krmenia a liečenia. Je tu veľmi pekná rodinná atmosféra, dobrá akcia. Je tu veľa poučného, aspoň aj deťom, aj mladej generácii. To dá trošku aj z tej histórie toho medovníctva, výroby toho medu a včelárstva. Sme tu už boli na 80-ku a strašne sa nám tu páči a budeme tu chodiť stále, na stovku tu prídeme. Včelárska paseka nezahála a tiež sa snaží napredovať. Čakajú revitalizácia záhrady, mala by pribudnúť zahraničná kolekcia úlov a nové informačné stredisko. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.